Prajem pekný a vydarený deň, milí priatelia. Som astrológ Pavol Petia a v tejto nahrávke sa pozrieme na konštelácie planet platné pre druhú polovicu augusta 2024. Dnes je 14. august, 18 hodín 34 minút a ja sa pozriem hneď na konštelácie, na ktoré sú aktuálne pre túto chvíľu. No tak máme Lunu v znamení Strelca v 10. dome. Je to pomerne veľmi silný okamih, pretože nehostinné prostredie, nervozita, neposednosť, to všetko sa skrýva pod touto energiou. Luna navyše robí opozíciu s Jupiterom a Marsom. Luna takisto je v nepriazni so Saturnom a Luna je takisto v nepriazni s Venušou. Tieto konštelácie nie sú úplne najlepšie pre sústredenie, pre priateľskú dohodu. Skôr je to o hľadaní cestičiek a možností, ako z toho von alebo ako to vydržať. Luna je vo veľmi dobrom vzťahu so Slnkom, takže tam naša, povedzme, huževnatosť, vytrvalosť dostáva zelenú a tí, ktorí sme naladení v športovom duchu a chceme vyhrávať, alebo radi vyhrávame, tak máme možnosť zažiariť a v tomto nehostinnom prostredí vyhrať. Veľký ohnivý trigón medzi Lunou, Slnkom a Chirónom je zreteľný, pretože tu môžeme si, ako by som to povedal, uhájiť zdravotné záležitosti, vieme dostatočne si oddychnúť, aby nebolo nám ešte horšie. Prečo tak trošku straším, to trošku by som aj vymazal, pretože Saturn robí veľké problémy na Jupiter, na Mars a to je všetko o komplikáciách na cestách, komplikácie pri uvažovaní, pri rozhovoroch, pri plánovaní do budúcna a nie je to vôbec jednoduché. Ja by som ešte dodal k tomu aj toľko, že nič nie je v túto chvíľu dokonalé, skôr pod ťažkými problémami a kto to zvládne, kto dokáže pracovať aj v takýchto podmienkach, tak klobúk dole a myslím si, že tu už všetko ide bokom, potrebujeme sa z toho dostať. Nasledujúce dni hovoria o tom istom. Zajtra bude Luna dobrá ešte aj s Merkurom, takže lepšie sa nám bude uvažovať. Slnko a Luna sú takisto ešte priateľské, takže toto je v poriadku, ale opakujem, Saturn, Jupiter a Saturn, Merkur sú v problémoch. Neptún takisto sa tam pridá hlavne na tú Lunu, takže nervozita, stres, nespokojnosť, to všetko sa bude omieľať dookola, takže je to zložité. Pozor na omyly, pozor na netrpezlivosť, toto tu hrozí. Urán je v nepriazni s Merkúrom, so Slnkom, takže rýchle, nečakané zmeny robia problémy. No tak, poďme ďalej na 16. augusta. To isté, takže opäť nečakané problémy, komplikácie v práci. Poďme ďalej. Veľmi podobné konštelácie máme aj 17. augusta. Luna 17. augusta už bude v znamení Kozorožca v konjunkcii s Plutom. Je tam aj dobrá konštelácia s Uránom, takže
Takže tu tá profesionalita by mohla byť o niečo lepšia a myslím si, že toto bude vzprúha ako v práci vydržať, ale Saturn je, hovorím, stále nepriaznivý a veľmi, veľmi veľké problémy. 18. august, to isté. Luna v znamení vodnára, tá nám robí radosť. Asi kvôli tomu, že tie naše nálady sa uberajú takým netradičným smerom. Luna bude veľmi dobrá s Jupiterom a Marsom, takže možno sa nám bude o tom dobre rozprávať, aj keď Merkur bude veľmi blízko Slnka, takže asi skôr sa budeme sťažovať na to, že je to nepohodlné, nepríjemné, možno proste celá atmosféra, celá naša spoločnosť je v zlom stave, takže pozor na to. 19. august, veľmi podobné, veľmi zložité situácie vznikajú. Neviem ani, čo by som tu na vyzdvihol. Všetko, čo som povedal, komplikácie sa len tak hemžia. Všetky planety aj toho 20. sú v problémoch, možno ten Neptún, Pluto, to sú tie dlhodobé konštelácie tých pomalých planét, tak jedine tieto nás vykúpia s nádejou, že to musíme zvládnuť. Veľké problémy. Vyzerá to na veľké, buď ekonomické, alebo veľké problémy vo fungovaní. Neviem, mám pocit, ako keby sa niečo ešte len vyvrbilo, vyvalilo na nás. A nie je to vôbec príjemné. 22. august. Ja to asi skrátim, pretože tieto konštelácie sú veľmi podobné po všetky dni. 23. Luna konečne dobrá s Merkurom, takže tam sú vyhliadky na možno tie lepšie správy. 24. Luna už veľmi dobrá opäť so Slnkom, takže lepšie, je to lepšie. Venuša v znamení Panny je dobrá konečne s Lunou, Plutom, takže už sa to mierni. 26 Urán celkom v poriadku, dá sa povedať, už je to lepšie, aj keď ešte so Slnkom to nie je fajn, ale s Venušou už konečne lepšie, takže vyhliadky na nejaké to porozumenie. 27 Urán je stále dobrý, s Venušou, Plutom celkom fajn. Merkur je dobrý, prinesie dobré správy, konečne na mnohých, jak sa hovorí, frontoch to bude o dobrých správach, možno takéto uvoľnenie z toho napätia. 28 takisto, 29 to isté, 30 bez nejakej veľkej zmeny, takže dobré správy čakajme až koncom mesiaca. Dobre, týmto ukončím nahrávku. Tieto dni, povedzme takých 10 dní máme čo robiť všetci, aby sme to ustáli, aby sme tie konštelácie zvládli. Takže pokiaľ máte nejaké osobné problémy, pokiaľ neviete, ako z toho von, z mnohých situácií, ktoré budú teraz vznikať, tak určite mi zavolajte a pozrieme sa na to. Ja si myslím, že vo svete
vo svete nás čaká možno isté prekvapenie a istá zložitá situácia. Som sám zvedavý a v očakávaní, čo a ako sa to vyvrbí tých 10 dní, pretože je to veľmi zložité a veľmi nehostinné. Takže želám vám, aby sme prakticky želám všetkým nám, aj sebe, aby som to zvládol, pretože ešte neviem, čo a ako bude. Takže želám nám, aby sme to zvládli, no a to je snáď všetko pre túto chvíľku. Majte sa pekne, milí priatelia.